Dopodrobná. Spravodajský podcast Rádia Express. Na Slovensku zúri vtáčia chrípka. Kým v predchádzajúcich rokoch sa naše veľkochovy s hydinou ubránili, túto zimu sa vôbec prvýkrát mimoriadne agresívny vírus H5N1 objavil aj v komerčnom chove nosníc pri Komárne. Utratiť musia 40 000 sliepok. Čo to pre chovateľov znamená a aké opatrenia sú proti tomuto vírusu na farmách prijímané, nám v podcaste dopodrobna povie riaditeľ Únie hydinárov Slovenska Daniel Molnár. Rozprávali sme sa aj s dlhoročným odborníkom a riaditeľom štátnej veterinárnej a potravinovej správy Jozefom Bírešom. Povie nám viac o šírení aj prežívaní tohto vírusu, zhodnotí situáciu v ostatných hydinových chovoch a tiež upozorní na to, aby sme sa uhynutých vtákov v prírode nedotýkali. Virológa Fedora Čiampora som sa pýtala aj na možný prenos tohto vtáčieho vírusu na človeka. Ja som Ľubica Janíková, vítajte pri počúvaní. Dopodrobná. Na Záhorí uhynuli desiatky labutí, zabil ich vírus vtáčej chrípky. Aj pri Komárne sa najprv vo voľnej prírode objavili mŕtve labute, následne na to choroba začala kosiť nosnice na farme. Veterinári zakročili okamžite, vajcia aj sliepky sa musia zlikvidovať. V blízkosti je ďalší chov s 200 000 nosnicami. Jozef Bíreš z veterinárnej správy hovorí, že okolie v rozsahu 10 km monitorujú. Vysvetľuje, že u nakazeného vtáctva si môžeme všimnúť stratu plachosti alebo fialový hrebeň. Monitorovanie vtáčej chrípky na Slovensku prebieha počas celého roka a hlavne sa zintenzívňuje v období jesene a zimy, kedy je najvyššia migrácia voľne žijúceho vtáctva, lebo to je hlavný zdroj vtáčej chrípky. Takže jednak vyšetrujeme uhynuté voľne žijúce vtáctvo a na druhej strane takisto robíme monitoring na farmách domácej hydiny. To znamená na farmách, ktoré produkujú či slepačie vajíčka alebo meso. V danej lokalite sme potvrdili prítomnosť vírusu vtáčej chrípky u labutí v blízkosti farmy a následne potom sa potvrdila nákaza aj u domácej hydiny, to znamená u chovateľa, ktorý v tej časti, kde sa chrípka potvrdila, je koncentrovaných 40 000 kusov nosníc, ktoré sa momentálne utrácajú. Je tam veľké hynutie, pretože tento vírus je naozaj vysoko agresívny a tá úmrtnosť zvierat je veľmi vysoká. V okolí tejto farmy, na ktorej sa potvrdil výskyt vtáčej chrípky v okrese Komárno, sú ešte ďalšie chovy. Sú tam ešte samozrejme ďalšie iné farmy s obrovským množstvom sliepok, ktoré teda takisto zrejme monitorujete. Už tam máte aj nejaké výsledky z tohto monitorovania? Áno, je tam ďalších temer 200 000 kusov hydiny. Toto monitorujeme zatiaľ aj po včerajšej návšteve. Zatiaľ nepozorovať žiadne klinické príznaky, ale v pásme 10 kilometrov v okolí tejto farmy sú ďalšie veľké chovy, takže naozaj chovatelia sú upozorňovaní, aby zabezpečili tzv. Biologickú ochranu svojich chovov a vylúčili akýkoľvek kontakt s voľne žijúcim vtáctvom, či už priami alebo nepriami, a takisto zabezpečili ochranu svojich chovov, čo sa týka pohybu ľudí, dovozu krmiva, pohybu motorových vozidiel a tak ďalej. Pán Bíreš, čo možno vieme aj o samotnom tomto víruse povedať? Už ste spomenuli, že je mimoriadne agresívny. Čo to teda znamená? Tento vírus cirkuluje v krajinách Európskej únie už možno 5 rokov, ale my stále hovoríme, že vírus vtáčej chrípky svoju genetickú štruktúru často mení, teda mutuje, to je podobne ako u ľudských chrípkových vírusov, a preto ľudia, hlavne ktorí prichádzajú do styku s chovom hydiny, ľudia, ktorí sú na porážkach, sú zvlášť teda monitorovaní a my stále odporúčame, pokiaľ sa objavia nejaké klinické príznaky, aby hneď navštívili svojho lekára. U nás je to prvýkrát možno v histórii, že sa dostal na takú to veľkú farmu, ale v okolitých krajinách, ako je Maďarsko, ale aj poviem Francúzsko, Nemecko, Holandsko, zabíjajú ročne práve z tohto titulu, poviem, že 100 000 kusov hydiny. Ako má odolnosť tento vírus? Skrátka, že či je ľahké ho zlikvidovať, alebo naozaj prežije aj v nejakých náročnejších podmienkach?
Práve, že tento vírus je pomerne odolný vo vonkajšom prostredí. To znamená, že zviera sa môže nakaziť aj kontaminovanou vodou. Ten vírus tam vydrží zhruba tých 7 až 10 dní. To znamená, keď je krdel labutí a stačí, keď je jedna z nich pozitívna. V krátkej dobe sa nakazia aj ostatné. Len pri tejto farme bolo 50 kusov uhynutých labutí. Takže vírus naozaj prežíva aj v kádaveri, v uhynutom zvierati a pri týchto teplotách vydrží aj 20 dní tento vírus byť teda aktívny a nakaziť ďalšie zvieratá. Vtáčia chrípka je nočnou morou všetkých chovateľov hydiny, bez rozdielu na to, či ide o malú alebo veľkú chovnú stanicu. Riaditeľ Únie hydinárov Daniel Molnár hovorí, že sprísnené opatrenia majú preventívne počas zimy všetci farmári. Dôsledná hygiena platí aj pre zamestnancov či autá. Každoročne v čase toho výskytu toho veľkého tlaku na vtáčiu chrípku tak prijímajú sprísnené opatrenia na farmách. Ono to býva prijímané od nejakého decembra do marca, do apríla, keď je ten tlak. Doteraz vždy Slovensko sa tomu vyhlo vďaka týmto opatreniam a vlastne teraz v tomto roku máme prvý prípad aj priamo na farme, ktorá chová hydinu vo väčšom množstve na Slovensku. A vlastne tie opatrenia, ktoré prijímajú tí chovateľia, tak sú každoročne vlastne obdobné a to sa vlastne zamedzuje prístup cudzím osobám, cudzím vozidlám, nejaký prechod, väčšie presuny zamestnancov, pohyby rovnako zamestnanci sa musia všetci na farmách prezvedekať, prezúvať, chodiť cez dezinfekčné rohože, auta cez dezinfekčné brody a vlastne sa snažia čo najviac zamedziť toho prístupu tých osôb a rovnako vlastne zamedziť tomu prístupu tých voľnežujúcich vtákov na tie farmy, či už prekrytím krmiva, prekrytím vody uzatvorenými priestormi na halách. Áno, to som sa chcela spýtať, že zrejme tam je to riziko, že tie vtáky tam nejako priletia alebo že sa nejako ako keby proste zmiešajú medzi tú hydinu. No, čiže tomuto sa dá nejakým spôsobom zabrániť. Na halách tam sa tomu zamedzuje počas celého roka, aby sa to voľne žiace včasne nedostalo medzi tú hydinu. Problémom sú tie chovy vo voľných výbehoch, čo teraz vlastne propagujú aj rôzni ochranári a ďalšie skupiny, kde tie nosnice sú chované vo voľných výbehoch, tam je obrovské riziko a vlastne aj v zahraničí väčšina tých problémov a vyskytu sa, že chrypy sa nachádza na farmách, kde sú tie voľné výbehy alebo vodná hydina, kde je priamy ten kontakt. Ale v týchto našich chovoch, ktoré sú zatvorených priestor, tam sa to vtáctvo nemá ako dostať. Tam je to vlastne možné jedine cez nejakú ventiláciu dostať do haly alebo v prípade, ak sa to nejakým spôsobom prinesie zvonku. Ale primárne sú urobené tie opatrenia tak, aby sa to nestalo, ale nikdy to nie je na 100%. To, čo ste spomínali, že aj tí ľudia tam idú až po nejakej dezinfekcii, to znamená, že ako by to mohli z toho domáceho prostredia, ak doma niečo chovajú, preniesť do toho chovu? Zamestnanci, ktorí sú na farmách s chovom hydiny, tak majú zakázané doma chovať hydinu alebo exotické vtáctvo, aby sa tomu zamedzilo, ale je to možné priniesť na obuvi alebo nejakým spôsobom aj priamo v areálu, keď tam je nejaký trus od tých voľnežujúcich vtákov, tak je to možné cez tento trus nejakým spôsobom. To je jedno z tých rizík. No, ono sa to snažíme eliminovať tými dezinfekčnými rohožami a návlekmi a podobne, ale vždy tam to nejaké malé percento rizika existuje. Čo to pre nich znamená, že v podstate niekoľko desiatok tisíc nosníc, sliepok sa musí utratiť? Zrejme je to naozaj masívna strata. Áno, je to vždy veľký problém pre každého chovateľa, pretože vlastne tým príde o to svoje živobytie, o tú svoju produkciu a vlastne tam je potrebné tú buď danú halu alebo daný celý chov utratiť a rádovo to prináša škody pri takýchto počtoch v desiatkách až stovkách tisícov eur a je to veľký problém pre chovateľa a môže to mať aj vážny vplyv na jeho ekonomické výsledky a všeobecne na jeho produkciu a činnosť a vždy je to existenčný problém pre každého. Čo sa týka nejakého odškodňovania, tak čiastočné odškodnenie býva zo strany štátu Európskej únie, ale nikdy to nie je v plnej výške, čiže vždy tam dosť veľkú časť toho znáša aj ten chovateľ tých nákladov. Nedá sa to nejako možno poistiť alebo niečo v takom zmysle, že naozaj on to odškodnenie môže očakávať len zo strany štátu a to sa týka treba kompenzácie ako keby nákladov na tú likvidáciu tej hydiny alebo vo všeobecnosti aj nákladov, ktoré mu vzniknú tým, že v podstate príde o tú farmu. Tam vlastne sa prepláca nejaká hodnota z tej hydiny, ktorú mala vlastne v tom čase, ale nikdy to nie je 100%. A čo sa týka tých ďalších nákladov, tak vlastne tie znáša sám. A čo sa týka poistenia, tak tieto choroby sú ťažko poistiteľné rizika, lebo vlastne tam nikdy, aj keď sa to poistí, tak nikdy tá poistná suma nekryje tú celú čiastku, takisto to kryje len veľmi čiastočne v malej miere. Čiže tam je to takisto problematické, že nedá sa to poistiť na plnú sumu a proti všetkým celému tomu riziku, to je tá chybka tých všetkých nákladov. A preto vlastne aj my upozorníme ministerstvo, že je dôležité prijať nejaký rizikový fond, ktorý by pomáhal vlastne pri odškodňovaní takýchto udalostí, ktoré je problém poistiť a ktoré je problém odškodniť v tej plnej výške.
Čo by mali ľudia robiť, ak uvidia niekde vo svojom okolí pri nejakej vodnej ploche uhynuté vtáctvo? Zásadne sa nemajú dotýkať tohto vtáctva, ale nahlásiť takéto uhynuté zvieratá buď na príslušnú regionálnu veterinárnu a potravinovú správu, takisto poľovníckému zväzu, pokiaľ je to v intraviláne, informovať starostu alebo štátnu ochranu prírody. Ja si myslím, že prežívame momentálne obdobie s najvyšším výskytom pozitívnych voľne žijúcich vtákov, čiže v tomto prípade naozaj chovatelia domácich zvierat by mali si dávať veľký pozor a to, čo som spomenul, zabrániť priamému alebo nepriamému kontaktu. Totiž stáva sa v dôsledku zmeny klímy a miernej zimy, ktorá je už tiež dlhé roky na Slovensku, že to vtáctvo, ktoré migrovalo zo severu do Afriky, vôbec neodlieta. Práve aj Slovensko je miestom, kde prežijú zimu a vracajú sa potom naspäť. Čiže naozaj to voľne žijúce vtáctvo je hlavným zdrojom nakazenia domácich zvierat. Aké sú príznaky tých vtákov, keď teda sú nakazení touto chrípkou, týmto vírusom, že či to vieme nejako odpozorovať, či už u tých voľne žijúcich, že zbadáme nejaké nevšedné správanie, alebo možno aj u tej domácej hydiny? U voľne žijúceho vtáctva je prirodzene, že sa stráca plachosť. Zviera sedí na jednom mieste a vlastne za príznakov krčov, sťaženého dýchania hynie. Čiže tam pri voľne žijúcom vtáctve je dominantná strata plachosti. U domácej hydiny sa znižuje postupne príjem krmiva. Pokiaľ sú to nosnice, klesá znáška vajec. Typické je našuchorené perie. Hrebeň doslova dostáva farbu fialovú. Sťažené dýchanie, výtok zo zobáka a nakoniec to zviera uhynie. Naozaj to hynutie prebieha v priebehu 12 až 24 hodín po napadnutí. Že má to taký rýchly priebeh, keď sa dostanú do styku s týmto vírusom? Áno, ten proces je teda chorobný veľmi rýchly a to len charakterizuje tento vírus, že aj v súčasnosti je veľmi, veľmi agresívny. Dopodrobná. Nebezpečný vírus H5N1 sa môže v ojedinelých prípadoch preniesť z vtáka na človeka. Stalo sa tak najmä v Ázii. Doteraz síce nebolo zaznamenaných veľa prípadov, ale ľudia, ktorí sa nakazili, mali ťažký priebeh a viac ako polovica z nich zomrela. Aj virológ Fedor Čiampor preto pripomína, že hlavne v prípade mŕtvého vtáctva je na mieste opatrnosť. Pozitívom je, že sa vírus neprenáša z človeka na človeka. Sú to typické vtáčie vírusy. Bežne sa na človeka neprenášajú. Boli zaznamenané prípady, kedy sa tento vírus preniesol na človeka. Väčšinou to bolo trusom chorých zvierat. Ten trus padá dole v tých klietkách na zem, preto najčastejšie boli zaznamenané ochorenia na tento vírus detí, ktoré sú menšie, skoro rozvíria tento trusový prach, vdýchnu. A tým pádom je možné aj ochorenie ľudí, ale čo je dôležité, že z chorého človeka, ktorý ochorel na tento vtáčí vírus, sa to neprenáša na zdravého človeka. Tento vírus bežne neprechádza z chorého zvieraťa na zdravého človeka, je to veľmi výnimočné. Epidémie vtáčej chrípky extrémne trápia najmä hydinárov. V prípade výskytu sa škody rátajú v 100 000 eur. Odborníci však zdôrazňujú, že máme na Slovensku veľmi prísne hygienické podmienky aj kontroly, ktoré zabezpečujú, že sa k spotrebiteľom dostanú len kvalitné a zdraviu neškodné produkty. Ďakujem, že ste nás počúvali. V podcaste Dopodrobna bola s vami Ľubica Janíková. Počúvali ste podcast Dopodrobna, ktorý pre vás pripravil spravodajský tým Rádia Express. Ďalšie epizódy nájdete na Podmaze a vo všetkých podcastových aplikáciách.